Spoločnosť GEU Slovensko po druhýkrát zorganizovala pre svojich zamestnancov a ich rodinných príslušníkov Deň otvorených dverí. V sobotu 11.6.2022 tak otvorila svoje brány návštevníkom, pre ktorých bolo pripravené občerstvenie, balíčky pre deti, rôzne atrakcie a súťaže. GEU Slovensko pripravilo prehliadky závodu v 5 vstupoch, počas ktorých si rodinní príslušníci zamestnancov mohli prezrieť výrobnú halu aj sklady. Posledný vstup prehliadky prebiehal s tlmočníkom do ukrajinského jazyka. Tak ako v prvom ročníku bola aj tentokrát do programu zaradená súťaž vo varení gulášu Guláš Cup, kde zamestnanci súťažili o finančné výhry a nádherné troféje na pamiatku. Tohoročný deň otvorených dverí dopadol na dočakávania a zúčastnilo sa ho viac ako 540 ľudí. Ďakujeme všetkým za úžasnú atmosféru a krásne strávenú spoločnú sobotu. Podniková skupina Greč Unitas je už viac ako 100 rokov jedným z najvýznamnejších výrobcov okennej a dverovej techniky, automatických dverových systémov, ako aj manažmentu budov. V portfóliu produktov nájdete nielen okenné a dverné kovania pre rodinné domy, ale aj komplexné a technicky vyspelé riešenia pre rekonštrukcie a novostavby rôznych objektov. Produkty a riešenia od GEU nájdete v rôznych budovách na celom svete.